Dobri večer, počitovani patrače. Vitajce u iš jednim vidanju emisiji Dobri večer, Vojvodino. Nješka budeme mać dvoh ostah u našim studiju u odvojenih rozvarkoh. Buzme vih asnovali na hodu že obi dvome toho ljeta prebuvaju na odpočivku u starim kraju. Treca čas emisiji je rezervovana za emisiju za mladih čas i mladosti, a rozvarku s našim peršim hostom buze vodic kolega Mirko Kanjuh. Dobri večer, počitovani patrače. Vitajte u ište jednim vidanju emisiji Dobri večer, Vojvodino. A s nahodi host u studiju 2 radioteleviziji Vojvodini, to Ljubomir Neđeši. Mol bi sam povežu, prihodite bar zdaljeka, hož vam po toto studio trebavaljem da, po to studio trebavaljem da svodzinu i po, poneže ste prišli zoske restura. Ali u stvari do naše žemi nazad, u svojim dok je restura, prišli se až zos Kanadi. I to nije tam, jak sme zvikli, najčastejše u Toris do pred 10-15 rokami, tu v Ontario i tak dalje, i to ta vostočne pobrežje Kanadi, ali išće dalje. Vitajte išće raz u našim studiju, za kojom že ste prišli, odako večeras vaše dumke za z nami. A, dziękujem na povolanki, bardzo mi milo, že posle teljoho odsustvovanja znova sam u studiju. A ukrem je mi milo, že to ruska redakcija radio, televizije Novi Sad. Buli ste tu pred tim, jak ste teraz prišli, pred 7 rokami, 2007. Tak, tak. Roku. Zdodujem se, že tedi kolega Janko Bučko tiž z vami mali jednu rozvarku. Čiše da se za to ti 7 roki premenjelo? Dumam, že še bardzo veljo premenjelo. Kad beše dujem uopšte o ljudoh, tedi sam vidjel jakiši strah od toho, co bude. Zabrigovanost, jak ljudi naša ovarja, ščemereni ljica. Teraz, kad to porovnam, već i toho nije. Ljudi maju baži ošmihi na tvaroh, ali toto, co im ostalo teraz, še premenjalo do strah, še premenjalo do jakoši knjivu. Že ljudi tak dlho čekaju, že dobre, nastali premenki, ali už da vidime rezultat tih premenkoh. To uopšte, kad tak patrim po ljudoh, kad patrim, co što dotika Rusnacoh, vidiš mi, že entuzijazam njestal, že meni ljudi porihtani poispatrit našo umetnijski programi, vidiš mi, že starši meni porihtani učestvovat za tih programov, jak co to bilo da kedi, až co vece ljudi komentaruju na ulički, že o, zvladaše, kje ti tam bol na ruži, ta to bilo, ljudoh polno na draže, co pravda. A kad še im ja pitam, a preco teraz nije pojde, sve zvodni maju svoj komentar o tem, že preco nije. Zvičajno opravduju samih sebe, a ja nje vidim, že to opravdanje z ih boku, ali to jaka šik odbojnost sprem toho, co Šinješka slučuje na ekonomskim planje, ta vecka še to odražuje i na tim kulturnim planje. Kad patrim na Kerestor, bo sam teraz najveći časo prepravadoval Keresture, Kerestor veljo kraši, jak bo bol pred 7 rokami. Tedi sam patrio, že nadraže, nepokošene, hiža še valja, nikto nje vozi o tim rahunka, a še mi vidi, že šmeca bulo, medzi tim teraz salkom i žake. Bar sam še ispozivao, že veljo fasadi, krašnje porobeni, pokošene, ljude ljepše oblječeni, njebrudne, prosto užitok še prešedio s povalalja. A ja še šetam každe zeg. Rano še rušim da vidim, že co u Keresture ostalo, a co še premenjalo. I s jednim slovom, Kerestur napreduje. U odnošenju na zapojedni okolni mesta, povedzme na Kulu, mam upečatio, že Kula jako še mi bi patra stara, a Kerestov ja god da, od mladno. Očeljano potvrdzuješ išće raz to ta teza, že budem parafrazirati da kuz njegoša kotri hovoril, ke dahto vođ jem daku stoji na brehu, ta da kuz inšak vidzi jak to pod brehom, bo nam še isto, ke tu patrime, co nam še slučuje, jem došpintujeme, dohanjame sebe, nezadovoljni sme, jak ste se hovorili, može bude zdoščarovanje, ali najbaže ih može bude stot hnjiv prisutni u vrednovanju šitskoho, tam može bude to, co vi oddalje i tako zljepše vidite i možete obačiti stotu razliku. Sigurno čitati o tim novi zakon o roboti,
І другі деякі закони, за котрі ще говорять, що є системські, з котрим крачаємо глибше до ліберального капіталізму. Як ви на то ті шіцькі применки Патріція з аспекта особи, котра пред 22 роками так пішла до Канади з однієї другої політичної і дружественної системи, закрачала директно до цілком іншої системи. І кельо то, де по єдні спокуси, котрі сте теді препознали, відзіце у тим, що ще нам случує. Znači, kad nastanju ekonomske premenke, kotri provadza politični premenke, već ka muši buc premenke i u spravovanju ljudov. Ljude tu češko pokopijuju, že im šaki pristup u roboti, bar značni, kad človek zadovoljni, ljubo i nezadovoljni za svojim položenjem. Наприклад, що ми, коли ми пішли до Канади, навчили, швидко ми навчили, що який кваліт роботи, так ти останеш довго на тій роботі, або фрішко поїдеш отам. Аж і напрядування у роботі, візьмемо, ми мали наших людей, які не кваліфіковані були за одрезені роботи, але так швидко навчили, справували ще професіонально у своїй роботі і напрядували швидше, як канаджані, наприклад. Учимось, напрядували у положенню, але найвіці у плаці. Газда на заході, який бачить, що йому роботник вреді, він його буде і платити, бо має хасно від нього. А той, який думає, як ми говорили, да коли лапець кривини, бар свіжко пойде отам. Бачить, що ми вже тут, і ще все це не зажило. Люди думають, що коли добіє роботу, може робити як все, бо він мало плацений. Я, коли слухав, мав сам розсварку терез недавно з моїм бачиком, що як він путував, а то вишедуємо часок, котрі люди говорили, що маєш роботи, він мушав кожен день з Керестура до Зомбора на біциклі ходити. Їм же би мав роботу. Нєшка, кет ще применяло, кет тота час Європі іде, як це то на заході, вецька ми мушимо применіти і менталітет людзів. То правда, že zepojedni ljude až i za kratki čas postali bar zbogati, že već ljude potraceli svoje roboti, ali mi možemo boriti za toto robotu. Jednom sposobom borbi za robotu to najz robotu sam sebe, zapošliti sam sebe. Pozme, privatne podprijemstvo, otvaranje privatnih robotnjog, to bar zvažno na zahode. Ja znam za pojednih, ktori počali zos garaži, a nješka su milionere. Preto, že našli produkt, kvalitetni produkt, i ljudi to počali gledat. Da nije povedah to, že biš ne napamnjat, moja divka odata za Kanadžanom, ja znam, že je otec počal obični šloser, jak bi mi nješka povedli, hej, počal robiti jedne garaži, a on nješka ima jednu od bar perspektivnih kompanija. I to za kratki čas, zato že našo produkt, ktorý potrebni targovišću, s kvalitetom še prebil na to targovišće, ma zanjatih veljorobotnikov, i on nješka njem provadi, že bi to išlo tak, jak to treba. I tu vam, že to je jedna od perspektiva. Da jedni naša Rusnaci, pojďme Norbater Fordu, kde je z Rusnacov. Toti, co jim hledali, že by mali sigurné zapošlenie, nie na teľu napredovali, jak toti, ktorí šlapeli do čoho šik sami. Bolo taky, co počali s tým, že lípali cehelky u kupatilov a nežka ich išli, jak hledají, bo sú barz dobrý na targovišču. Bolo taky, co renovereali chyži. Popri svoje roboty počali toto, na koncu zohabeli hev tú robotu, bo u tej roboty, že ukázali, jak barz dobrý, i veci zarabiajú. Думаємо, що це одна з перспектив, коли б мусили наші люди рушити тут і в старому краю. Ми з старих часів знайшли дзелі, звичайно, старих часів, за котрі ще говорять старі добрі часи, знайшли дзелі зме і у тій переходній, транзиційній фазі, цьошка, що ще вола інститут роботи на неодредзений час. Значи, інститут роботи, котрі ще достава за стану, як саме то реально. Чи то, повезме, Канада позна таке дацу? Nie. Tam znova kvalitet roboty u peršim plane, keď si nezadovolji na roboty, baz ľahko môže stráciť svoju robotu. A veľa, vše vece je z toho,
tak volane subkontraktore, že človek má svoju firmu i bude angažovaný. Môže to bude jeden človek, ale má registrovaný ako firma i bude angažovaný na odrezený projekt. To môže byť u televízii. Napríklad teraz ja registrujem ako samostojný novinár i televízii ruskej redakcii potrebný novinár, ktorý povedzme še specializoval za kulturní manifestácie. On bardzo dobrý, vám to treba i vy zónu napravíte kontrakt. Že ja, jak samostojný novinár, budem provázať napríklad kosovskú žatvu, ja vám mám prihtať materiál i teraz po kontraktu my točno známe, že co mám ja zrobiť, keď vy mne budete platiť, co vaša robota. Keď mi nezadovolili jeden lebo druhý bok, postoji zákony, my to musíme pritrimovať, bo pojsť na súd pre toto znova bardzo veľa košta. Takže, jak by to varilo, fair play bardzo vážne. I keď my máme taký prístup v roboty, vecka, to tí ľudia, ktorí dúmajú, že dobili, jak to daraz bolo, robotu do víka, tráca ubavisko. A ja dúmam, že to až je dobre, ale keď ja bol direktor Ruského slova, ja znal v ruským slove, že kto tam len preto, že dobíva plácu, a kto na isté vredi. I, ale som nemal instrument, jak direktor, že bym tým, ktorí jem tam preprovazovali čas a malo doprinošali, že by boli ustranjeni od roboty. Ja ne znam jaki teraz princip nahradzovanja lebo odstranjovanja ljudov na roboti, ali kad to ne zažije, naše ruske institucije budu utrati. Bo mi dokazali, že napriklad produkt pravenje novinog še može zrobiti za zmenje ljudi. Gavril Kolesar u Kanadi sam vydával jeden časopis. Pravda, že on vystal, ale keď by mohol to predlúžiť troška druhý. Ja vydával časopis za našu organizáciu na druhým principu. Ja še nemusel starať ako Gavr Kolesar za všetko, bo naša organizácia po projektu dostala penieži od državy za to časopis. Ale ja len so pár sotrudníkami mohol napraviť noviny. Nedumam, že sme lepši, napríklad, jak naša tu ruské vydania. Ale keď by postojaci ľudia u našich ruských informatívnych, povedzme, celoch, davali lepší kvalitet, to by bolo dobre i za redakcii, ale by bolo dobre i za tých hasnovateľov. Bo by sme mali kvalitetnejší napisy, kvalitetnejší emisii, bo by to robili len toti ľudia, ktorí to znajú zrobiť i môžu. Spomni se teraz, že ste boli direktor Ruskoho slova, ja možem za patračoch, ktorí vás nepoznajú, za mladších patračoch, najzdohadnem, že ste po obrazovaniu etnolog, že ste zakončili osnovnú školu hej u Kerestúre, u Verbasu gymnaziju, potom ste predlúžili na univerzitetu v Beogradu, sotrudzovali se, robili si jak fachový sotrudník i so muzejom u Vojvodiny na veľkých projektoch, ktorí blízko vjazani za vašu ušu profesiu, hej, spomni ste, že ste boli direktor, ale ste boli i novinar jeden čas u istej tej, hej, ali u tej istej redakciji, kde ste postali jak direktor i tak dalej. Teraz, keď všetko toto analizujeme, keď spomíname tako u tej peršej časti našej rozvarky, ekonomski stan, tu privredu, tu fajtu tranzicije, pre skotu prehodzime, co vam še vidi, že keľo to nam budze neobhodné času, že by prešlo. Kanáda ušorená država. Ale ostatní vojny, keď boli, to bolo dávno. Toto, že mala kedyše etablírať, jak Nieška jedna od najrozvičších žemoch s najvyšším standardom, s bardzo veľkým početovaním právnej systémy, právne ušorená žem, keľo nám budze trebať také dáco, keď opatríce toto všetko, co sa slučovalo na tých prostoroch, i keď nás vidíte tak, aký sme nahnívaní na kvarice. Najlepšie bolo, keby to trvalo krátko. Vyrojatno, že jedan od spôsobov uchodzenia do toho, co varím krátko, bude, keď Srbija vojde do Európskej zajednici, bo to znova podrezených zakonoch. Preto tak dúmam, pretože to tie državy, ktorí boli daleko spoza ekonomského rozvitku tej časti Európy, po konkrétno Srbiji,
uhoda se do Evropske zajednice i pošle ekonomski velje odalje. Pozme u Slovacke, tam se mi hozeli opatra z naših, tam Rusinov. Ja tam okončoval vyhledovanja u Poljske, na Lempunšini som bol veci raz, u Slovacke som bol, bol som na Ukrajini, u Mađarske som bol. Tam ekonomski ljude, obični ljude, ljepši stoje, jak to ti htori, da kedi dobre stali tu. To za nje spodzivanje, ali vjerojatno, že slovo zakona, slovo poriadku privedlo do, to, do ekonomskog prosperitetu. Tam še muši robiti, baš razumijem. Ali človek kad robi i kad za zarobene nje bude nje vyplaceni, on trazi do virije, do toho co robi, traci do virije do društva, traci do virije do budućnosti. Znači, mi mušime posihnuti, že za každu robotu dovarenu, za dovarenu cenu, še muši vypolniti uslovije. Ljudi mušu biti splaceni. A to, imam, že moš postignuti jedino zo pravnu sistemu, zo zakonom i pritrivovanjem toho zakona. Kedi to bude, ja ne znam, ne može to nihto predvidjeti, ali bim bar ljubav kad bi to kratko tirvalo. Až i za nas to nije žijeno u Srbiji od interesu, že bi še Srbija ušorela. Može se što mi opet da predstav to tako. Šapalje, naša ljudi tu žiju, naša rodina tu žiju, ozda bi sme seli i mi da ljepše to ti ljude žiju, kad bi šlijeme osobnje. He? S drugog boku, ljude, až i ja, ja už teraz u penziji, ali mi zarobili odrezenu penziju i u tej državi. Kad bi to bilo ljepše, našo penziji bi mogli, to ti co hljedaj, to bi bili ljepši penziji. He? Mi bi še zečnije vraceli nazad. Prinijesli bi sme to ti penziji, co sme inzi zarobili, da bi sme trošeli to ti penziji tu, kad bi še to ušorelo. Je ljudi, ktorí pomáhajú svojim so spenežom, pretože muša. Znači, žijú, povedzme, v Norbaterfordu a posielajú penieži svojim tu. Keď by to bolo ušarené, oni by to nemuseli posielať. Ešte jedno da spomnú. Znači, my žijeme so s tými ľuďmi v Kanadi. Oni nám še pýtajú, odkiaľ sme. I keď ty spomneš, že si zo Srbije, a oni majú pohrišnú sliku, jak da poviem, ešte baže nekrasnú o Srbiji, jak to, gdje kada na nas zaži patre, ako že mizerni ljudi. A da mi bi voljeli da še mame s čim posešiti. Ej, že, a je pace, mi zostaj državi kotra prosperira, kotra za kratki čas, zostake jedne nevihodne transformacije društva prešla do čeho šikco, sali švet, ocenjuje jak dobro. Kad ste boli pred 7 rokami, boli ste na promociji svoje knjiške Ruska tradicija. Teraz ste prišli, medzi inšim, bola znova promocija jedne i druge vaše knjižočki, Časokrok, tako. Teraz, kad še zdohadnjece, že se obišli, povedzme, dva našo bar značni festivali, pres kotri mož spatric veljo toho, co vašo bolo najuše interesovanje etnologija, znači bešedujemo Červene i ruži i bešedujemo Kocurske žatvi, jak ocenjujete, či, odnosno, kje ljudi prečitali vašu knjišku od tih kotri nješka vodza našo društvo? To tu knjišku, teraz bešedujem, peršu knjišku, znači pred 7 rokami, Ruska tradicija. Ja mam taki upečatak, že za pojednih fahovci ljepo prečitali, ljepo še vraceli na to, co sam takedi davno pripovedal o tim. Probao sam da kedi potolkovac, a to ozad vidno iz moje knjiške, že nacionalna identifikacija, prepoznavanje, to co človek se sam žebi prepoznal svojho sonarodnika, ali isto tiš tak važno je, že to drugi, ktorý nije pripada, že bi se prepoznal jago coška specifično. Tolkovao sam da kedi kad boli folklorni, seminari folklornih rukovoditelja, koreografov, že određeni tanci, ktori ne pripadaju gupanonskej kulturnoj zoni, ne možu še tancovati u panonskih šmata. A tiš tak, ne možemo mi panonskih šmati hasnovati za coškaj, co
da nije zaspano nije. Mi, dakle, je toliko važno. Postoji panonska zona oblječiva, kulturi, tradiciji, postoji dinarska, postoji karpatska, postoji stepska. Že mi toto ne možemo mišac među sobom. Vidiše mi že toto koreografi, ljubo to tih tori kostimi pravija, že to pohopeli. Že nije spravija veliki skoke. Ništa nije zavaza odtancovac, na priklad, jak mi imali kozačak. Kozačak stepski tanjec, ej, stepske oblječivo. Ej, to prišlo spoza Karpatov, zo stepski časi. Tako že tancuje kozačak, bez kad treba budu oblječeni u taki šmatov. Jak co to kozačak, povezme šalvari. Šalvari nepohodne oblječivo za uslovi u kojih mi žijeme, dze vlaha. Jaki bi to bilo, povedzme, da človek u taki svileni šalvari cali deň znojel biše i on mu biše napravili mehiri na skori prosto od toho. Dok istočasno široke oblječivo, povedzme, na horo, ne može ni prejsť. Zato tam taki uski pantaloni, lajbiki šenoše i tak dalje. Znači, šitsko ma svojo preco. Думам, že preto ozdaj pohopeli to tí, ktorí rukovodza so našimi društvami, že si to môže prilahodziť. Zamerkoval som napríklad u jednom tancu u Kocure, že naš od dzivky tanec dobrý, ale kročaj nie bol dobrý. Dzivka tancuje i rozširia nohy. To še nie mohlo slúčiť. To še to neprikladné za naš od dzivky. Neprikladné ani, jak bola obliečená. I mi je to teraz, povedom, tak spadlo do oka i ja mi sam čekal, ozda teraz nije, ozda teraz nije. Ali ona to mušela, bo taki napraveni kroči. To znači, bula hriška koreografa, že unijesel coška, co nje odbituje ani gu šmati, ani gu charakteru tej osobi, odnosno kulturnog pohozenja tej osobi. Kad vežnjem, generalno, jak sam patral na ružu i na žatvu, musím povedať, že je vecej ruská, jak to bolo takedy. Po čím je vážej ruská? Po obliečivu, po tancoch, po špivu, po spravovaniu. Nič nezavádza, že jak hosci prídu druhý. Ale my vecka známe, že to hosci. Lebo povieme, že náš ansambl otancuje taký tanec. Ale ho nepodvodí, jak pod svoje. Co isto časno, nás nepodvodí pod druhý. To bar značné, hej? Drugi to skoro obačali, jak so mi. Napríklad, vežnime Maďaro. Oni varali, veľo toho varali, že to maďarské. Na počátku. Všetko to bolo maďarské. Ale i oni prišli do zaključenia, že čekaj, ale drugi utorje, že co vy to robíte? Odkedy to postalo maďarské? Čardaš to všetrimalo i teraz dá to povedať, že to je maďarské. Maďare, maďare. Medzi tým odkrylo še, že čardaše tancovali skore, jak so maďare zapisali, že to ich, bo bolo zapisane také, da jaký tanci boli zapisane medzi žitejstvom na Karpatov. Nebešli mi o Rusnáce, bo tedy ľudze nemali taký nacionálny mena, oznaky, jak som dneška ich poznáme. Nacionalnosti nastavajú prevážne 18. 19. vík. Hej, tedy ľudze še inšak medzi sobou rozpoznavali. Jem som navedal, jak od príklad, že i pri tých, ktorí počali, veľo toho žali, že to svojo, obačali, že to nie ušore, že treba priznať i druhým holjem rovnopravnosť, že sú u tých tancoch isto i jagod, co to i druhý. Povedzme, keď patríce súčasnú, povedzme, súčasný nacionálny kostým, bo toto, co my máme na Bini, to menej veci, da povieme kostým. Rýdko kto to dneška praktikuje v každodňovom živote, to až i na znahodice pojedných tradicijných stretnúcov, jak sa to svatva. Čujem, že Slováci ešte majú, Rusnáci vše menej, keď sa dá zjaviť. Ale, najpovedme, porovnajme naše obliečivo, bunjevacké obliečivo, da kedy nemecké, mi patrá nám podobné. Až i gu maďarskomu, pretože to ľudia žili v jednom medzi sobou. Vežnime medzi pojedný charakteristiky obliečiva na Karpatoch i na dinárskych horoch. Keď by sme nepovedli, že čio, zmišajme ich v jedno, ľudia by dúmali, a to oni v jedno, ľem sú môžu buď zo z druhou valálu.
Ali je to u stvari charakteristika kulturi na horo. A toto charakteristika, co mi tu teraz máme, to panonské rovniny. I my musíme znať, že naša ľudze prichodzeli nie zrazu tam zeška spoza Karpatov i direktno do Kerestura. Že to tak išlo, jak od Haba. Vežnime i Kanadu. Ja dneska žijem u centrálnej časti Kanady, tak volený Preria, hej. Ale prečo som žil v Toronto. Až vezme, že počali pres Seras tam, a veď to tí, co prišli, ja nebol perší. A pošol som tam, bo som čul, že už tam jezde po jedných ľudoch, popočalo še mesto, podobne jak Nový Sad, ale som pošol, pretože už našich ľudov bolo. Saskatoon, slovo Saskatoon. Saskatoon, hej. A teraz naraše Haba stvorela. Znači, prešla prek Toronto, prišla do Saskatoonu, až i prešla Saskatoon, da pošli do Norbatefordu. Hej, že tam išće veci je z Rusnacov. Veľa vecí, ako sa skatúne. Ale to už teraz prechodza ľudze i ďalej. Ľudze pošli do Vancouveru, na zachodnú časť. Ja neviem, že nebolo. Bolo, ale je podaj jedna osoba. Teraz už je z vecí osoby. Možno budeme jednoho dňa, budeme mať nový Norbatterford, bo tam teraz je zveľ, lebo Kitchener, budeme mať takže na zachodnej časti Kanady, pretože to tá Haba tak prešla. Mne še vidi, že to tak bolo i zo znami prichodzace zo Karpatského areálu do Panonského. Ale še išlo veľo po barži i veľo še barži upívalo. O, še to pravda. Ja dneška putujem zo Toronto, hej, tu do Beogradu za pár hodziny i až i veľo lepšie avióny, jak so da kedy bolo. Hej. Celkom ľahko putovac, hej. Povedzme, za nás prejsť 300, 500, taj 1000 kilometri na autu, to také, jak jeden tak mi hvaro, keď sme žili u Toronto, no ali da mi da to poved, že ja pojdem popiť kafu zo Beogradu do Nišu, povedbim, že som nemudri. A to také u Toronto. Rušiš z jednog kraju po drugi, to také, jak od... Beograd Niš. Beograd Niš. A našo da kedy išli najstarši na kočoch, a to ti mladši popri kočoch, pešo, zatrimujući še vše u određenih arealov, kad ti še spušovali, da to ostaval tam, da to še predložovali i upivali vec. Hej, to točno, bo napríklad máme zapisy u kalendároch, že procesiji, ktorí išli do Maria Judu, do Mađarske, hej, to, že išli 3 týždne, za kočami, nocovali, znači, kad im trebalo 3 týždne, vjerojatno, že i tim, ktorí prihozali tazi, trebalo da skedio týždne. Počitovani patrače, na tým mese pretarhneme rozvarko s našim hostom Ljubomirom Medješom z Kanady, že by sme predlžili u jednej druhej z našich sledujúcich emisijoch Dobrý večer, Vojvodino. Pán Medješi, ďakujem, že ste dneska večer boli s nami. Odim. Zenoyo parastan
драгши от злата. Слози дима плаче, с нима и шлива, добра сина Русяка. Останје нам млади Валалу, младо си наша шпивац, предлужи руских шпиванки, вічно буде Oni tu drači od zlata. Soz njima plače, z njima i špiva, dokova svila Rusenaka. Šezani vani, znojom parasta, oni tu drači od zlata. Co z njima plače, z njima i špiva, dok ova sina Rusenaka. Почитувани патраче, наш други гост у студију, студент Академији применјених уметностох у Братислави, Дарјан Харди зос Руског Керестура. Витајце у нас. Дякуємо. Добре сам варал, Академија применјених уметностох, лјебо, як то у оригиналу? Висока школа витварних умењи, так по словацки, але... То, да, як да повам, роздвојено специфичнејше, да, цо, як у нас, чи подобно, як оди Академији, як оди у нас? Различен лем по тим, че например, у Београде та раздвоена применена уметност и Академија ликовних уметности, а на Братислави, т.е. там де ја споена в едно, и една и друга. Ви тераз закончали перши рок, подавали се шитски испити, там ише га ни не може, мушеш се подавати. Мучиш се подавати. Так ваш просто женју престали рок, предпоставям, што то звичайно на Академијах так. I teraz odješenje iz ECEK upisuje se drugi rok. Ej, drugi rok. To dokuščičko tak može biti nezvičajnije zvuči, prave kolega Mirko beše doval s Ljubomirom Medješa, znači jedna haba Rusnacoh pošla do Kanadi, predlužela dalje, a zapojedni z nas, z Rusnacoh, še deška vracaju na pol drahi tam do toho kraju, odkaz me da kedi prišli, hej. Jak še to vopće slučajelo, že se še našli u Bratislavi? Vi pretpostavljam, že štrednju školu zakončeli tu, no i sad za keljo znam, hej? Hej, hej. Jak to do toho vopće prišlo? Znam, že jedna značna čast mladih ljudzoh svoje časovo okreme studirala dosu u Ukrajini, ali u tih drugih nekih horodoh, jak co Bratislava, Praha, tu u štrednje Evropi, nije bilo teljo ljudzoh. To se sami pokončeli? Tak to jakož bylo, že už když jsem došel do střední umětnické univerzity, jsem už tak by se dávalo tím, že jsem po zvonka z državy, ale to vám, že mě nikdo tak nebralo zbylno. A až může být tak za třetím roku, kde ještě dále by se dávalo tím, že já pojedem dneška. A znám, že jsem první raz čul za Bratislavu i za tuto akademii v Bratislavi, ще в основні, коли я йшов на приватні години математики у професорки Лазарової, яка мені раз спомла, що була там якась Ванеса Харді, о якій я ніч не знав тоді, і ж завершила у якійсь в Братиславі, якусь в Академії умітності. І знам, що мені то вже тоді було таке, що вау, що трошки пішов до Скрестура, дешка до Братиславі студирати, але я сам... Може бути, що це було як на початку, що я сам то не брав так
ozbiljno, ali akože mi to ostalo tak zarezané, že toto je Bratislava, Deška i toto akademija. I već kad sam už odlučil, že stvarno chcem pojsť, tak znal som, že u tretím roku už musím mať dajak odlučené, že chcem pojsť točno, bo baš preto tú peripetiu, že porichtať papery, papirologii a celé. I već som počal sa rozpitovať dookola akadémii v Európy, co boli. I našiel som veľa dobrý, ale väčšina tých akadémií aby bolo také, že keďže studíral v tej državy, že musíš mať diplomu z ich jazyka, to som nemal, mal som len anglicky. A druhá stvar bolo, že abo nebolo stipendií, abo stipendií boli bardzo mali, a už som sám sebe hovoril, že keď už chcem pojsť, tak studíra sa teda tak, da riešim, že doľahčím rodičom. Hej, pretože to veľká stavka, hej, materiálna, okreme akadémii. Akadémii po to, dosť drahý, hej. Keľo, môžete šli vodnú povesť, keľo praktično, keď by še napríklad, keď by se nemali, nebuli prijati, tak jak se prijati, keľo to ročne košta a na vašej akadémii? Že napríklad moja akadémia len jeden rok košta 4000 eur. Takže to bolo také zanimljivo. Hej, ali ste sami pokončili, jak? Na jaký spôsob? Neki konkurzi više javeli, co? Tu, akože, nekončil som sam, najveci mi tu pomohli rodiči, co dumam, že super stvar, bo ja ani nedumal, že tele veľa stvari treba končiť za samo akadémiu, ljem za prijavu, za prijemný ispit, a već posle toho i za stipendiju. I već ja, akože, počal rozpitovať po internetu, že prosto da vidim neke stipendije. Našli smo stipendiju ktoru dava slovacka ambasada, to je vlada. Vlada. I hej, takže toto stipendiju dava slovacka vlada i veckal jako šik tomu rodiči i otec najbarže še tak angažoval, že da už tak dostaneme toto stipendiju. Mada ja už na početku doznal, že toto stipendiju dobivaju ljem dvojo za Srbiji. Da sam už bol taký, že vypadá, že to bude bez stipendije. Ale veď akoši presto celý proces, ktorý bol dlhý i komplikovaný, ale vybrali mi to, som to veľmi stipendiu. A znači, spomne si len dvoje, to nie je to tá varianta tej medzinárodnej razmeny v zmyslu, ja znam, že bolo dajaký kvóty tu pecero studenti zo Srbiji, pecero studenti zo... To nie je to tá kvóta, hej? To dúfam, že bolo skôr aj tak, ale veď akože to zmenšali tú kvótu na dvojich. A toto, co napríklad Slováci odchádzajú do značným Čišle, to druhá pripovedka, hej? To druhá, oni jak zahraniční Slováci. Hej. U tým zmyslu, to som hovoril i pýtal šelim preto, že ste nie išli dom organizovano pre kdejaké institúcii, ale prosto sami ste še angažovali s rodičami. Hej, tak to akože vypadlo, že domali sme, že môžu byť budeme mať pomoc, ale na kraju še to zvedlo, že musíme sami končiť. Všetko, co bolo ťažko, ale domám, že vyvodlivé, bo som tam teraz. Keľo tam vopšte napríklad konkurovalo na toti meste, keľo jest na vašej klasi, ktorý ešte tam jest, jak švari, odseky na tej akadémii? A ja, co konkuroval na likovnú grafiku, znam, že na príjemný nás bolo 125 cero, a zo 125 cero navžali 8 cero. A generálna akadémia je z 12 smery, baš preto, že je spojená i primenená i obyčná. Takže, tak. A ktorý to praktično znači všetko, co usúštnosti na akadémii? A neznam, jestli ti môže byť taký osnovnejší smer, jak co, neznam, maľarstvo, slikárstvo. Maľarstvo, hej. Maľarstvo. Neznam, grafika, jak co ja, grafický dizajn, tekstil, to taký je osnovnejší, a veď je intermedia, vajanie, restaurácia i tak dalej. Aj keď ste rešili, že budete konkurovať, veď ste boli na nejakých príjemných, museli ste tam buď? Hej, bol som na príjemným, to bolo... Dom veci raz, či to trvalo, povedzme? Nie, to bolo tak, že to bolo v januáru i bolo 3 dní. 3 dní bolo príjemný, posle 3 dňoch, veď tam posle týždňa už znalo, že kto vžatý a kto nie. Bola nejaká širšia selekcia i vecká? Hej, bolo také, že prvý deň sme mali všetky príjemný so testami obtej kultúry i rysovaniom. I veď posle prvého dňa už zmenšil to, jak to bol jak prvý kruh, posle prvého kruhu bol to druhý, že čo ostáva na tých ostatních dvoch dňoch. A to teraz, keď je to kompatibilné s ostatnými, ste sa už v strednej školy tu išli u tej školy Bogdan Šuput i teraz to, co ste praktično upísali i co robíte tam? Nebož môžem to porovnať, bo som
u strednej bol interiér. A teraz som grafika, takže to taký dva rozličný segmenty. Znači, ste ešte prosto, jak da poviem, preruceli na čiškejšie. To som myslel, tak, bo prosto interiér bol ok, ale nebol mi taký zanimlivý. Nedával tej ľušle body, hej? Nie, veď som akošik odlučil, že stále ma akošik zanimala tá ilustrácia, veď som akošik hľadal, že už keď môžem takde nájsť smer, kde bude to tá ilustrácia, tak som našiel. I to, keď by ste teraz toto do konca išli, kde praktično u stvari vaša oblasť roboty, dielovanie, kde sebe vidíte, môže byť eventuálne jednoho dňa, jak... A vyvať na ilustrátor knižkoch. Ale ja akože to stále tak robil, že som to myšiel s tým grafickým dizajnom, takže môže byť, že tak dajak, jak grafický dizajner, ktorý chasne veľa ilustrácií, tak dajak. A teraz mi povedzte, pošli ste z jednoho štretku tu do celkom inšakoho ambientu, inšakoho štretku, do veľkého hrodu, do ktorý, tak povedzme, centru u strednej Európy. Jaký vaše iskustva tam, keď ste se zočeli šickým? Predpostavljam, že pozitivni, bo taký hrod, idumam, že dosť inspirativni za studiranje vopšte a za umetnost, čem vidíš, že okrem. Ej, definitivno. Bolo tak jak i s jazykom, že na počiatku mi tak všetci akože kutorali, že slovácky to sličný našomu jazyku je, že bude všetko rozumieť i že to všetko bude ľahko. A veď, ak som už pošiel na príjem, som videl, že barem u Bratislavy slovácky nie taký, jak co ja dúmali, že nerozumím všetko i že to... Pohodu, keď švítko bešedujú, hej? Hej, i že to veľa inčaké, jak to som dúmal. I dúmal, že som všetko na počiatku už zliekol, lebo pamätám, že na príjemný mi to už bolo, že... jak ja to završím a teraz, jak som pošiel tam, to som videl i toto rozliku, že co mi bar odvitovalo, že prosto mentalitet dom, že takú zinčak, že Slováci mírnejší, jak my, môže byť nie taký extrovertný a co mi to odvitovalo, ja dokud taký mal problém tu, že keď ľudia takí strašne extrovertní tu boli, vec, ja tak neznal, jak reagovať na toto a tam mi odvitovalo, že zmírenší. Že také bolo akože k zmírenší, spomalšené a taký, jak ja. A kultúra, jedno našlistvo občej kultúry, hej? To dúmam, že hej, že to stvarno vidno, že akože inšaký mentalitet, ktorý je taký pripojený zase tú kultúru i že sú stvarno bar zbližení s tým, že galerii, zložby, výstavy, všetko toto v jedno, akože... Spomni se, znači vy praktično nemali toto, zvyčajno ľudia, keď pôjdu do inoženstva, to je majú nejaký to nultý rok, lebo majú toto obliazku i s jazyk, usovršovac. Vy prosto, znači, pošli tak, so znanjem svojho ruskoho jazyka. Učali ste dať sa predtým slovacky, či tak prosto ste še? Nie, ja pošiel bažiť pre toto, som vybral toto, keď mi bolo, som nestal praviť pauzu rok pre jazyk takže. I veď som pošiel na toto príjemný, zase by sa dal po rusky, s jakýmž takým slovenským nahláškom, co bolo šmišné. Ale rozumeli vás. Rozumeli mi profesore, ale... I mali porozumenia za toto, že... Absolutno, absolutno. Nemali ja nejaký problém na samým príjemným. I na počiatku občite som mi bar prijalo, že som videl, že proste keď neznam dať co povedz, tá všetak dorozumíme a zaš boli takí porichtaní mi pomohli, no to mi bolo super. Spomni ste u jednej chvíľky a chcel sa šal mi toto pýtať s... tak vovče interesantne i u Švecu poznate prezvisko Mace, hej? Hardy, Hardy. I spomni se, že tam, možda budete mali takvu zivjazu u tim zmislu, že dobri upečatak ohabela Vanessa Hardy, znam je šitski, že ona tam studirala. Apsolutno. Ja še išće zadujem na prijemnim, že še mi už na prijemnim pitali, že či mi Vanessa Hardy daca, co mi bolo tak, že jak ju všetci znajú a veď som mi prestali rok videl, že nie len na jej ocepu, že bola na slikárstvo, ale i na vajáňu, i na architektúru, ešte mi profesore pýtali, že... Ochabela baš pozitívny šliet, hej? Baš pozitívny. Ona teraz u Prahy? Keľ ja znam, že hej. No, že ona i postdiplomsky išla, teda ešte magistrovala či doktorovala, i mala dosť výstavy, predpostavím. Hej, to mi bolo isto zanimljivé, že ja jak prišiel už na počiatku, ona mala baš výstavu u Bratislavy, kde som bol, sme ešte neuspeli stretnúť záde. Nevideli ste sa ešte po teraz. Nie. A keď už o tým beštujeme, stretli ste možno buď, jazda koho od Rusnácov uopšte tam u Bratislavy na studijoch, lebo od Rusnácov otec, lebo Rusnácov, ktorí še viešňujú jak Rusíny, Rusnáci tam u Slovácky? To mi bolo zanimljivé, že som už u prvým roku jedno divče, ktoré
zo slovackej, ale ruskyňa. I veď som ešte poznal jednoho Rusnaka, ktorý na môjim smeru jedino, že štvrtý rok, som mi bolo bardzo nevný, viem, že držkou jakších Bratislavy veľkej som stretnul jakých Rusnáca, co žijú slovackej. Super. Vy tak mali ste nahodu veci ľuďom pojašňovať, že to je taká dosť interesantná situácia, že aha, ja Rusnak, ale som zo Srbii a u stvari mojo dávno predky prišli tady. Lebo... Na počiatku som videl, že prvý raz vám, že užívať som všetko najbaržie čustoval jak Serb, keď som pošiel deška inzej, bo som dom, že na počiatku som ani... Zo z toho z tej državy, hej. Hej, prišli. Ale dom, že som neznal ani objašniť, ak treba prvšie. A vec, keď som rušil objašňovanie, to všetkým bolo zanimlivé, ale ešte nemohli rozumieť. Až teraz, keď prišli do Kerestúra z mojho faxu, boli tu na exitu u mne, tá vedeš, môže byť, že stvorili sliku, že Rusnak, co to značí. Dobre, ľubovím, keby sme Dakus ešte probovali približiť, jak vypatrajú studii umetnosti, povedzme, hej, tam, u Bratislavy. Keľo vy máte napríklad prez rok ispíti, keľo musíte byť zaangažovaní, jaký váš každodňový, da poviem tam, prebúvanie, rytm, so čím všetko robíte, s jakými materiálami? A nie som dom, že všetky sú studírajú dneška na akadémii, to povedza toto, že môže byť najväčšia rozlika pomedzi obyčného faxu i akadémii, že my musíme byť stálno tam. Teraz nie len fyzično, ale i toto, že musíme prinošiť z roboty, že my prestali rok taký, jak dá, oceňovaný, rangiraný, že či sa to zlepšuje, či sa pohoršal. Môže byť aj to tá stvar, že nás je zmalo, to prosto ľahko vidno, že kto chybí. Kto nerobí, alebo kto chybí. Nemôže švercovať. Hej. A... Co to bukvalno znači, že ste od rána do večera tam, da kedy nocami? To znači, že keď je spätný rok, tá... Špíme na faxu. Bukvalno špice tam? Bukvalno. Do máme mi obezbedzené i kavči, i kupatila, i kuchňu, co super stvar, bo dúmam, že takedy stvarno odvituje toto, že budeš robiť celú noc, že ti to vypláci, že nemusíš ponáhľať dečka domu, alebo do internátu, alebo za god, ale že si tam, že máš, znaš, že máš času i deň i noc, na to, co robíš. Jakýž specifičný svoj rytm môžete provádzať si, tak jak vám, lebo inspiráciu, lebo co všetko máte obviazky. Tak. A ktorý to teraz, povedzme, okrejme u vašim tým fachu, ktorý to materiály, ktorý vychasnujete, jak to? Spomni sa, my nemohli sme ukázať s našim patračom, nemôžeme dneška večer vašo roboty, pretože to všetko varali ste, že veľký formát, ktorý proste nemôžete priniesť, jaký to formát v zmyslu, jaký to veľkosť. A nie znam, čo sa týka rysovania, kde máme predmet rysovania, to rysujeme teraz na takých formátoch, že meter, meter i pol. To robíme väčšinou portréty alebo studii figúry. A čo sa dotýka strúky, to všetko závisí od samého sebe, že jak ty vybereš, že aké budeš formát robiť. Ale hlavne my robíme s grafickými technikami, co studírem. Ja teraz najbaržej robím z litografiu. Co mi nová skroz technika bola, ale zanimlivá, takže ja teraz baržej tak u tej litografii. A na tým prvým roku predpostavujem, že vám upoznávate rýžny fajty materiálov, jak všetko, jaký... Co to znači? Keľo, povedzme, še hasnuje, predpostavujem, že še u kvalitetných materiálov hasnujú dosť prírodní materiály, hej? Hej, nie znam, môže byť najlepší príklad toto, že na rysovaniu pravíme sami svoju preparatúru za papier, ktorá še nanoši na papier. I to še to robí z mletých rybných kostoch. Aha. Napríklad toto. Co zanimlivé, bo ja to už stredne nerobil, bo proste sme robili na malých formátoch, i to še nevypacelo, ale teraz to bolo také nové a zaž zanimlivé. Z čoho to napríklad še hasnuje ščetočky, jak da poviem, to tiež prírodný materiál, farby, z čoho še praví, jak to? To môže byť s našim patračom dosť cikavé, nemajú nahodu čuť každý deň. Nie som, ja napríklad ščetočky, ktoré ja hasnujem, mám z vivírky. Z vivírkovej šerce. Hej, napríklad tak. A čo sa dotýka farboch, môžeš kúpovať z normálnej farby, ale veľa studenti robia s pigmentami, že sebe sami pravia, že mišajú s vajcom i s takými stvarami. To je zase zanimlivé, bo vše malo dom, že stretajú ľudia už strední i umetnícky dom, že vše malo robí tak, bo to proste neefikasné, čo je týka malých formátov. Máte obezpečený uhlavnom väčšinu materiálov, či dať si sami kupujete, jak to ide? Väčšinu nám obezbeduje fax, dôvam, že stvarno dobrá stvar, po toho tí papery, ktorý je veľký, vypadne draho. Keď sa kúpuje sám. A taký farby, ktorý drahý, ale zaž
Ja barem videl pre 100 rok, že najlepšie, keď máš svoj materiál, bo si ho nikto nerúša, ako však znaš ti, že sodze i keľo ostalo. Tak že... Dobre, vy za to ti napríklad spomni sa, že ste dostali stipendiju, co veľká stvar, veľké olehčanie i závaze vašich rodičov. Tota stipendija vam pokrije neki osnovni, da pom troški studiranja, pretpostavljam. Hej, taki dobri studentski život bi to bil. Dom Bratislava generalno draga, što se dotika tih varošov slovatske, ali tak, jak treba stipendija. Dobre, pretpostavljam, že ste mali na hodu, znam, že ste i skoro jak mlači putovali dakus po Evropi. To bolo tedy, to ti organizovaný odchody pri cerkvi, ne? Kde ste boli predtým, jak ste upísali akadémiu? Skôr toho som fanu uspel ako šik obist veľa, že som boli v Rímu, i v Parízu, i v Berlínu, i v veľkých mestoch. To tak vypadlo polu slučajno, polu na rokom, hej? A odkedy by ste še pririchtovali za... Prvý raz to vypadlo tak, že slučajno, ale vec, keď som videl, že keľu stvari dostanem so tým, že za to ni peniaze obidem veľa, veci ako všetko som tak proboval. Mali ste náhodou vidieť nejaké muzeí, galerii, tam keď ste išli? Hej, v Parízu som bol, v Louvru, i tak trudol som, že keď idem tam, teda už vidím to, co mi bude. Už jakéž predznanie ste mali skôr, jak ste pošli tam domov u praxi, hej? Hej, tak da. Ale... I teraz, keď ste na studijoch u Bratislavi, prosto blízko vám veľi centri evropskí, kde môže veľa kočo vidieť. Putovali ste už, mali ste času putovať? Odlična stvar, co sa dotýka Bratislavy, že kde sme scéna, že bečnom hodzinu na Izibanu, co star, bo môž pojsť do beču kedykoľvek. I tak to je ako šiky, že keď máme šľubodného času, keď nemáme na co... Prez víkend môžete odbehnúť do Beču, hej? Hej, to mi už také, už sme počúvali také šaly na toto, že ideme ľom na kafu, co sme už počali robiť. A je vec dobre, že Praha je isto bardzo blízko, dom 4 hodiny, ale zaš vypláte še botúne. Relatívne všetko, hej? Hej. Jak to tam všetko jedno už nejakým funkcionuje pre vás dobre, hej? Hej, i autobusy, hezibany, i tu nie je švitko, takže... Za studentov okreme, predpostavljam, že tu nie je. Hej, máme popusti na všetko, co zaždom, že veľké lehčanie. Co u Beču ste mali nahodu vizi z Ljubom? Mali ste tam idejaki, može buď fachovo prepodavanja, či... Hej, my mali tam organizovane prepodavanja z... akadémiu, což dotýka istrie umetnosti. Veď sme to akože tak obychodzeli, že dobrý zložby, keď boli, tak sme stále išli. Všetky toto muzeje sme videli, najbarže sme boli u Mumoku. Takže tam bolo super i Albertina isto. To také dva poznačí muzeje i galerii, ktorý treba vidieť. A spomne sa mi u jednej nehody, že tam jezi... Pravda, keď sme bešedovali o tých materiáloch, že u Beču je predavanie dze praktično. Hej. My tam chodíme, čože dotýka materiálov, bo je veľa tunšie ako v Bratislavi, kúpiť vaše Bessner. I to také veľká radňa s len materiálami za zametníkoch. Hej, a to praktično prichodze iz veci državoch tam? Hej, ja znam, že napríklad i z Beogradu akadémia má organizované exkurzie, že i tu len kúpovať sebe materiál. A zaž nám dobre, že my nemusíme sebe organizovať exkurzie, ale môžeme ešte jedno z nás zimaný pojsť. A spomne si i Prahu, Praha okremná pripovedka, hej? Hej. Inspiratívna. Praha, hej, Praha, stále dom, že dobrá ideja pojsť. Ja teraz bol na koncertu, ale zaž som bol v Prahe i to domám, že stále príde dobre vidieť Prahu, viešenie. Od architektúry po všetko druhé, hej? Domám, že všetko, že generálna Praha, takže len architektúru dosť vidieť aj toto, že je zdešovania, ktorý je veľa lepší. A žijú od Bratislavy. Super stvar. Ktorý vám ambient váže odvituje Praha či Bratislava? Bratislava zažiaľ menšia, takú zimiernejšia, predpostavujem. Neznam, ja vše som ľúbil Prahy, bol som pár raz, ale veď, ak som prišiel do Bratislavy, takže mi páčilo toto rozlíka, že Praha mi príde takedy taká až prebar s krásnou, že každá zgrada všetko ušminkané, hej. A Praha, a zaž Bratislava má také, že má barz finý zgrady, má barz rúšný zgrady. I veď mi to bolo stále finé, že keď prechodím po uličky, že vidím to tí rúžny, ale veď stále obačím to tú finú. A u Prahy som mal také, že som išiel po uličky, každá mi bola finá, veď ako šik neobačíš. Prezaši cenu, hej. Odrezená fajta.
Мацеви так часто добре те разтварали се, че се вели ангажовани, але спомли се, че поизна ви стави деяки концерти, кельо то просто ези, кельо хасноеце, тото mm-hmm. кето се уштам у тим и кельо се може бути деяких познатих уметников, людзов у рижних областах уметности упознали, видзели, имали нагоду, Патриц. Що се тика Братислави, то ме одушевело, че просто е таки център, де е с барс добри вистави и барс часто. И ще съм мал щастието, че съм познал таких людзов, ktori просто таки, че су ходи на кажду изложбу и че каждая вистава е занимлива и всичко се су видит. Со ми таке било, че веди я идем с нима. И в Братиславе съм видел барс добри изложби, що се тика терас. Було и занимливи преподавания, защото ми барс пачи, че организовани преподавания, ktori безплатни за студентов. Že byl napríklad Robert Wilson, ktorý som slúchal o nimi, čítal o nimi, a veď som ho slúchal, ak bešie duje, co mi bolo, že stvarno super stvar. A vidíte, som deskali o fotografii, dom, že i našo patrače mali nahodu vidieť. Postoje i taký, to ti kafiči, karčmočki, taký u tým, takú starinským stílu, dosť predpostavím, že i u Bratislavy, i u Prahy, máte nejaké svoje mesta, okremnice. Hej, dúfam, že bola slika toho kafiču, kde my stále chodíme, ktorý bar blízko pri našej akadémii, to aj za to, ale je svano bar z Fíny i bar z Tunie, takže to tak ako šik, ale hej, u Bratislavy je z bar zveľa, u Prahy ešte veci, ale je z Bratislava taká orientovana na to takš kristični stil. A spomni se, že dvoje ste teraz u Srbiji na tim naprijame, a generalno za Srbiji ste stretali išće možda studentom jezišće na nekih drugih fakultetoh tamo? Hej, toto je jedna pajtaška moja, co za Srbiji ona teraz už završila, sam ju poznal u peršem roku. Ona bila isto za Srbiji na akademiji, a teraz ona pošla, takže teraz jalem. A u Slovackej, u Bratislavi je veľa za Srbiji, ale to väčšinom Slováci za Srbiji, ktorí tam studirajú. Hej, oni majú okremne stipendie i toto. A druhý, povedzme, Serboh, jes, predpostavím tiež? Jes, ale ja malo stretnul, že dach to baš, že Serb pošiel studirať tam. Väčšinom to Slováci, ktorí by šedovali slovácky tak, i veci prišli alebo slovackých gymnázií do Bratislavy studirať, alebo čisto, že sú Slováci. Verím, že ste bardzo angažovaní, že ste možno za nich veľa času poteraz nemali, ale mali ste nejaký kontakt, poneže poznáte, že postoja u Bratislavy i okremne združenia Rusnácoch Rusinoch, združenie rusinskej inteligencie, jedze po jedne druhé združenia. Či ste mali nejaké kontakty so z nima, či ste stihli prosto, že z nima vidzic? Znam, že i rusinský bal raz ročne še otrimuje u Bratislavy. O tým balu som čul, zaška nie znam už ani dve, ale u tým prvým roku domom, že som ani še nie baš tak trudzel da najdem da koho. Fokusovali ste še na svojo, hej. Chaotične, ale hej, čul som, že jest. Dobre, ešte ješ čas, da ste napravili i to ti kontakti. Sad bih še vraci studa kuščičko do toho našog kraju. Nije znam keno našim patračom še možu zdohadnu, že se praktično tu odzeško od konca osnovne školi, a okreme počas srednje školi, i se otruzovali za pojedinima našima institucijami u našoj kulturi, uslovno povedeno umetnosti. Znam, že ste u teatru robili, u daskelih predstavoch, tak? Možete hey. Še vidieť zdohadno? Hej, nie som točno nekšo volal, ale znam, že som na počiatku pomáhal Biljani Roman. I veď, ako šik vo na mňa tak gurvila, že da ja probujem dať sa svoje, i to som isto robil, ale najviac som sa trdoval so zmakom, co mi... Ja, keď si dnes prejadam, práve u predstavi Ruskoho národného teatru Ďaďa oblastný špítar ste robili hey. Jednu časť. Hej, robil som rekviziti za toto predstavu, to što zvedujem. A spomni se, znači, najveće u Maku i ljudi vas poznaju po tim. Co ste robili za Mak? Uglavnom sam u Maku robil naslovni bok i že sam ja posijela neke svoje fotografije, abo neke ilustracije i već tom oni stalno kombinovali i to bilo super. S kim ste tu sotrazovali? To Varga Bolišće, redaktor, hej. A Boris, a... Igor Orsak bol tedy ešte najčistejšie. Bár sme ešte tak poklapali kolo estetiky samej, veď to je akože dobre vypatralo stále. Keď ja posielal svoje, on na toto reagoval, takže to bolo stále odlične. Bolo tu dosť prostoru za vykazovanie nejaké svoje kreatívnosti? Absolutne, tam som bár, že dobil veľkú potrimovku, že co kde som poslal, boli zadovoľní, potrimovali mi akože da robím svoje, co domu, že mi bár pomohlo i to s tým, že da odlučím, že da idem na túto ilustráciu, že akože som vedel, že to funkcioníše, že
dobrej reakcii ľudov. Tá, veď som tak, ostali ste teraz u kontaktu za pojednými ľuďmi, institúciami tu u nás, na tých prostoroch doma? Ostal som, ale proste tako ťažko to teraz funkcionuje, že ja tam stál, no i mám bar stvarno malo času, čo sa týka akadémie. I veď akože ani nebar zlapam čo do tých robotov, bo už keď robím teda porobím, jak treba, a nie tak na švidko. Treba ešte, jak da poviem, dosť dlhokú drahu prejsť, aby sa všetko zakončilo, hej. A poďme u budúčnosti, to teraz už tak funkcionuje, že praktično môže sa budú kontaktu so stálým švetom. To, jak vy rachujete, že u poznejšie postoje rižni fajti konkursov, na ktorý ešte posielajú roboty, tak predpostavujem, že deška vidíte i takú fajtu sotrudníctva. Rižnýma institúciami, hej, už vece. Hej, dom generálno, technológie super teraz bolšie s rodičami, čo mám priek Skype-u i s pajtešami, pedeškami priek Facebooku, to je super stvar. A čo to týka konkursov, hej, ja baš videl, že po toho teraz na prvom roku, že keľu stvari funkcioniš všetko priek internetu aj na tých konkursoch, kde som mi sám posielal roboty svoje, kde firmy vydajú konkurs, že hľadajú, da še im porobí logo, alebo dajaký dizajn, veď še to len posiela, že nemusí buď v fyzičným kontaktu takto za s kým a da zarobí. Abo robí. Jak by ste vy voľali generálno, dok zakončíte toto všetko, jezí ľudia, ktorí pre svoju jakúši osobnú šlibodu najvoľa budú šlibodní umetníky a jezí ľudia, ktorí u odredzených, jak to u vás funkcionuje? Vy máte, povedzme, takých svojich mentoroch, ktorí na odredzený spôsob prichodzá i môžu buď hej, dom, môžu to robiť tak i tak, ale ako však vidím za šťastom, že sahám k tomu, že da budem u dejakej firmy alebo v dejakým kolektívu. Neznam, že či bym bar uspel jak sám. Ale hej, máme, napríklad ja mám toho hlavného profesora, ktorý prepodáva, ktorý má to da tele ilustrácii, Dušan Kalej, ktorý poznatý slovenský ilustrátor, on ako však vozi so s tým, že da posílame na tí konkursy, da dejak probujeme ostvariť svoje meno, da kde da še to preznáme, vygúrame vonka a vecka, uvidíme na ne. Jasno, dobre, môže budeš ešte takú zvišť čas bešedovať o tým, najby všetko pošlo tak, jak ste zaplanovali. Ja vám žiadam bar z veľa úspichu u vašej ďalšej profesijnej kariéry. Na zdávam še, ľem toto, že ostaneme u kontaktu, že nakáď budete mať dať nové, dajakú interesantnú výstavu, lebo podobné, že budeme u kontaktu i že sme hodní našim patračom to prezentovať i že ostanete u kontaktu s našimi institúciami, že by sme na odrezený spôsob už budete mať evropskú, švetovú, nejakú svoju kariéru i tak dále, až by ste ostali na odrezený spôsob u kontaktu s Rusnacami z tých krajoch. Ďakujem, ja še potrudím. Ja še nazdávam, že to tak i budze. A my, početovaní patrače, musíme prejsť na druhú, odnosno treciu čas dneškajšej emisii. A to časy mladosti u Ramikoch, ktorý ste hodný vidieť peršu čas koncerta Saši Paljenkaša, ktorý on u marcu toho roku otrimal u studiju M u Novim Sadze na znimanju tej peršej javnej emisiji Ostanjice na Šmejani, ktorá otrima nas nahodi 65 izračnici Radio Novo Sadu.
tebi ožilo ko tamno zljacena od strahu ktori prinošiš mi ti po každa dunka od tebe u mojim celu cira od petki ti klačaš po žemi stani kročajom kraljom Čoži rjački tiskaju, poraci ognjovi. I znaže moju šepco, suke jak barut. Uhvipi i sori. Žena pitne, coška inšet,
našoj crkve ljubime. We'll be right back.
za nas se potopilo vitali, prošli smo to sve, u tvom licu vidi Boga, on sa nama je. Nikad nije bilo lako, a sad najteže je. Ti puštaš moju ruku, polako udaljavaš se. Ja te kličem, ja te molim, ja te volim, ja preklinjem te. Ti si moj početak, ti si kraj, ostani ja, dozivam te. Jel vidiš u njoj
svoje sunce i svoje nebo. Nisu li talasi boje pomešali? Nije li mutna voda povukla u dubinu? Boje neka pevaju. Kako sti glasovi neka se prepliču. Nebu plavo sunce neka uvek sija. Nije rano oblak i mutna voda, tu sliku nikad nek ne pomuti. Sija u mraku, misli gore u strahu, nebo sakriva se iza oblaka. Noć umire lagano, svetlost krasi tvoje lice, vetar me vuče na drugu stranu ulice. Kiša je sprala naše korake, tvoje otiske sa moje ruke, sada samo nebo razdvaja i misli naše upija. I kilometri ništa ne znače, spaja nas nešto jače, ali dokle će? Stariši i već se nemaš moći.
počiva. Trava željena najho prekriva. Se nemaš moci, tato crše oši, nigda najnje zrozi. Stariši i već se nemaš moci, tato crše oši, nigda najnje zrozi. Poštovani patrače, Buloto Šickovca sme vám pririhtali za dneška večer. Reprízu tej emisii môžete opatriť z už tej noci, odnosno na jutre na 2 hodiny 5 minúty i na 15 hodin i 26 minúty. U meno ekipy, ktorá ju pririhtala i realizovala, ďakujeme na uvahy i žadáme vám príjemný večer. Dovidenia.